Nevýhoda vyhorenia je, že je to proces, ktorý je postupný a trvá pomerne dosť dlho u niekoho. Je veľmi plíživý a nenápadný. Sú to také často veľmi bežné príznaky na tele, na tom, ako sa cítime a na čím a ako často rozmýšľame vlastne. Je skvelé, že sa o tom začína hovoriť ešte viac. V tom rodičovstve sa o tom hovorí veľmi málo. V tej dobe, keď mne sa to stalo, tak ja som si vlastne po takých 3-4 týždňoch toho stavu sama pre seba nejak tak pomenovala, že toto vyzerá ako vyhorenie. Ale nikde som pre seba nenašla odpoveď, lebo keď prišli tie fyzické prejavy, tak som prvá vec išla ako lekárovi a zisťovala som, či som OK, či je všetko v poriadku s tou fyziológiou a bolo všetko v poriadku, v zásade až na nejaké úplné drobnosti. A tedy som si hovorila, že OK, že toto nie je úplne ako bežné niečo, že toto bude niečo ako vyhorenie. A odpoveď na to som našla v zásade takmer po roku. A zo zahraničných informácií o tom, že tam rodičovské vyhorenie je úplne bežná vec, ktorá je študovaná, riešená, je na to vytvorený podporný systém, ako pomáhať. A vtedy začala vlastne taká tá osveta